Goblet drep je výborný cvik na rozvoj stehien, najmä ich vnútornej a bočnej časti, a taktiež zadku. Pri goblet drepe držíme činku tesne pred hrudníkom pod bradou. Zaujmeme širší postoj, zhruba na šírku ramien. Plynulým, pomalším pohybom prechádzame do drepu smerom nadol. Snažíme sa lakťami dotknúť kolien. V spodnej pozícii cítime natiahnutie najmä aduktorov, vnútornej časti stehien. Z najnižšej polohy drepu opäť prechádzame tentoraz dynamickejším tempom do východzej polohy smerom nahor. Počas prechodu smerom nahor v záverečnej časti vedome stláčame svalstvo zadku a bočný sval stehna. Chrbát držíme vystretý, hlava smeruje dopredu, mierne smerom nahor. Vydychujeme počas vstávania z drepu smerom nahor, respektíve v hornej polohe. Goblet drep umožňuje drepovať hlbšie a mať väčšiu stabilitu počas pohybu v porovnaní so zadným drepom.